Pri príležitosti 105. výročia bojov československých vojakov a dobrovoľníkov s maďarskými bolševikmi zorganizoval odbor pre vojnových veteránov a vojnové hroby Ministerstva obrany Českej republiky v spolupráci s Československou obcou legionárskou pietnú cestu na Slovensko. Pri tejto príležitosti navštívila delegácia z Českej republiky aj Spišskú Novú Ves. Pietným aktom si v utorok 18. júna na tunajšom cintoríne uctili československých vojakov padlých pri oslobodzovaní Spišskej Novej Vsi a celého regiónu. Uběhlo již 105 let od bojů, které probíhaly zde na Slovensku a podkarpatské Rusi, kdy cílem bylo vlastně zastavit nápor Maďarské republiky Rad a zajistit jižní hranici již vzniklého Československa. Byla to tedy válka, která byla o přežití té mladé republiky a o to, jaký bude její osud tady především na tom Slovensku. Už jsme dneska 6. den na cestě, navštívili jsme zhruba 35 míst, všude nás přijali s otevřenou náručí a jsou rádi, že toto připomínáme, poněvadž se o tom na Slovensku moc neví. A samozřejmě zde měli i ztráty a snažíme se tedy vždy důstojně uctít v těch místech na hřbitovech právě památku těchto padlých. Pietnej ceremonie s položením vencov sa zúčastnili aj členovia klubu Milana Rastislava Štefánika v Spišskej Novej Vsi, zástupcovia mesta a žiaci zo základnej školy na Levodskej ulici. Zdalo by sa, keď vznikla prvá Československá republika, teda 28. októbra 1918, že sa vlastne celé územie republiky stalo samostatným, ale to nie je pravda. Veľká časť východného Slovenska, v podstate u nás až po Krompachy, bola obsadená Slovenskou republikou Rád. Napríklad Gelnica bola súčasťou Maďarskej republiky Rád. Prešov bol hlavným mestom Slovenskej republiky Rád a hrozilo, že aj Spiš bude vlastne odtrhnutý od Slovenska, teda od Československa. A tomu bolo treba zabrániť. Po Košicko-Bohumínskej železnici prichádzali dobrovoľníci, vojaci, samozrejme hlavne z Čech, ale boli aj domáci slovenskí dobrovoľníci, ktorí bojovali proti maďarským aj našim bolševikom a ich cieľom bolo zachrániť vlastne pre Slovensko, Československú republiku a to sa v podstate aj v júli 1919 podarilo. Niektorí členovia Československej obce legionárskej sa pietného aktu zúčastnili v dobových legionárskych uniformách. A tedy v těch bojích proti Maďarům se účastnili zejména kromě domácího vojska, protože to domácí vojsko bylo slabé. Tak když se vraceli legionáři, že první byli z Itálie, italský legionář, to je ten v té zelené uniformě s tím praporem, a francouzský legionáři se vrátili o něco později, to je zase s tím baretem. Které tady před těmi 105 lety bojovali a které tady i se v nich pochovávali tady ve slovenské zemi. Pietný akt bol ukončený spevom českej a slovenskej hymny. Pietná cesta českej delegácie pokračovala v tento deň zo Spišskej Novej Vsi do Banskej Štiavnice.